Veď som ešte škarečia než predtým. Prosím? Čo ste mi to urobili, vy amatér? Chápeš, že by som bola radšej s ním? Ako za tom však? Ja by som tak strašne chcela vedieť, kto to je. Potrebujem záchranku! Na letisko! Pani tu odpadla, silno krváca. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.